Rádio FM. Počúvaj, čo chceš. Miro Tóth. Lepajaco. Je to tak. Fulcrum. Nina Kohoutová. Folk rap. Užite si jedinečné vystúpenia počas udeľovania Rádio Hlav za rok 2020. Sledujte živý prenos z odovzdávania cien Rádia FM na webe radiohlavy.sk už v piatok a v sobotu od 19. Radiohead Awards. Rádio Hlavy 2020. Bolo 7 hodín. Správy RTVS. Pandemická komisia súhlasí, aby sa zaočkovaní už nemuseli testovať. Spojené štáty a NATO neplánujú opustiť Afganistan ani po odchode vojakov. Dnes na viacerých miestach sneženie, v nížinách dážď a 2 až 9 stupňov. Príjemné ráno. Pozdravuje vás Katarína Štepánová. Zaočkovaní proti ochoreniu